11. september 2025. No a dnes budem hovoriť krátko, pokúsim sa. A bude to video na tému, ako nás ničí kozmetika. Takže bude to nadväzovať na video, prečo sú ženy choré. Takže povedali sme si, že tie manikúry a tie gelové nechty, zistilo sa, že tam sú nejaké látky, ktoré nie sú celkom OK. No a ja som sa tým trošku začala zaoberať a začala som hľadať kozmetiku, ktorá aspoň trochu je OK a je aspoň 99%, ak nie 100%. Takže som si objednala pár vecí a dnes som vlastne už ich aj vyskúšala. No a musím povedať, že tento rozdiel ma dosť prekvapil, áno. Takže toto je vlastne rúž, ktorý je 100% prírodný. A keď si ho dáte na pery, tak tam cítite zásadný rozdiel. Takže je to rúž, ktorý vlastne nevysušuje pery. To je prvá vec, ktorú si všimnete. A je veľmi príjemný. Možno až tak nevydrží dlho na perách, ale zhruba je to dobrý produkt. Hodnotím to ako dobrý produkt. Nebudem hodnotiť konkrétnu značku, pretože nechcem nikomu robiť reklamu, určite nie. Ale chcela by som vás iba na to upozorniť, že rozdiely sú príliš veľké. Ja teda som človek, ktorý zachytáva každú jemnú zmenu. A čo som si všimla vlastne hneď na tomto rúži, že je lepšie roztierateľný, je masnejší, nie je taký vysušujúci. Tento rúž samozrejme nie je taký umelý, cítite to, že tam sú nejaké olejčeky a že to je proste z nejakej inej dielne. Tento rozdiel tam je určite cítiť, je to také jemnejšie, masnejšie a príjemnejšie a mám z toho dobrý pocit. Takže je ale celkom zaujímavé, ako vlastne my ženy si sme schopní zvyknúť na tú toxicitu a na to, že vlastne používame tieto komerčné veci z komerčných drogérií. Takže zvykneme si na určité zložky. Niekto povie, to je fajn, mňa neštipú oči, je to super. Ale to, že nás neštipú oči, to ešte nie je žiadna výhra. Pretože všeličo sa zistilo teraz o tejto kozmetike. Nakoniec všimnite si, bežný rúž na pery nemá uverejnené zloženie. Áno, ako je to možné, že žiadny rúž na pery nemá vignetku, nemá nálepku, na ktorej by bolo napísané zloženie. To tam nenájdete. Proste rúž na pery, bla bla, nejaké číslo, bodka. Takže toto sú komerčné rúže a vidíte, že absolútne nič, áno. Tuto bola len ten čiarový kód. Tuto je číslo toho rúžu. Tuto nenájdete, čo v tom je. A toto je základný problém, pretože na každom výrobku by malo byť uvedené, čo v tom je. No. Tuto taktiež. Made in EU, áno, vyrobené v EU. Perfect Shine, rúž na pery, Perfect Shine. Čiarový kód, toto je všetko, čo tu nájdete, áno. Kdežto
V tejto krabičke boli uverejnené všetky látky, ktoré boli použité na tento rúž. Áno. Takisto aj očné tiene. V krabičke bolo presne uvedené, že čo obsahujú. Áno. Certifikát CCPB, bez farbív syntetických, vegan, proste tieto tiene sú veľmi jemné a pôsobia na mňa veľmi mäkko. Tu máte napísané nickel tested dokonca, testované na nickel. Organic certificate, no proste sú to veľmi jemné tiene a rozdiel je tiež zjavný. Takže ja toto dávam do videa, pretože veľa žien kupuje komerčnú kozmetiku, ale poobzerajte sa na internete a tam nájdete rôzne ďalšie možnosti. Ja som teraz iba na skúšku objednala toto a som veľmi spokojná, že som to urobila, pretože cítim tam ten rozdiel. Jednoducho tam cítim ten rozdiel a je to tak. Takže objednala som aj šalviovú vodu a aj tuto sa viete pohrať vlastne s tým, že sú na trhu rôzne pleťové vody, citrónová, harmančeková, kto má rád metu chladivú, tak meta. A prosto je to krása. Mám teraz aj nejaké nové heny, som dnes kúpila. Takže sú to dve rozdielne heny. Jedna vyzerá veľmi dobre, pretože je ako keby je tam mix rôznych rastlín, áno, takže vidíme tu aj nem, aj proste iné rastliny, amla, všeličo tu je, áno, proste, čiže uvidíme, ako to bude chytať, či tam bude nejaký červený nádych, alebo nie, ale mám z toho dobrý pocit. Heny, to je ďalšia kapitola, takže dávala som teraz si vlastne do vyhľadávača, čo obsahujú heny, ktoré sú rozrábané. A zistila som, že rozrábané heny proste GPT to vyhodnotil ako, že to nie je celkom ďaleko od farieb na vlasy, akurát tam chýbajú nejaké látky, ale je to veľmi podobné. Takže aj tam je veľká habaďúra. Stačí vlastne to takto zadať, že aké je zloženie a proste či už budete používať GPT alebo budete používať bežný vyhľadávač, tak vám to ťukne. A je to bohužiaľ tak, takže ja sa snažím kupovať 100% organické heny, ktoré majú nejaký certifikát. A budem teraz skúšať rôzne, takže teším sa na toto testovanie. Mám teraz 3 rôzne heny a teším sa, že som si kúpila tieto šminky, ktoré sú organické a ktoré sú o niečom inom. Hlavne teda rúž. Rúž je veľmi dôležitý. Kto používate rúž, tak dajte si záležať a kúpte si naozaj dobrý s nejakým certifikátom, proste s prírodnými zložkami. Ten rozdiel je veľmi zjavný a tie peniaze za to stoja. Proste ide o naše zdravie a rúž vlastne je dôležitý, pretože to vám ide do úst, ako keby, áno. To vám ide do úst, sú to pery, sú to ústa, sú to sliny, takže tam je to obzvlášť dôležité a tam ja cítim veľmi veľký rozdiel. Práve na tom rúži cítim najväčší rozdiel, pretože šminky samozrejme nemôžem ochutnať,
a môžem iba pocitovo povedať, že čo cítim. Opäť nie sú tie oči také suché, je to oveľa jemnejšie, áno. Takže buďme k sebe dobrí a láskaví a zainvestujme do seba. Nemusíme mať 10 rôznych rúžov a 10 rôznych tieňov, ale stačí jeden a poriadny a kvalitný. A ja teda občas si dávam, občas nie, ale rúž si dávam veľakrát, a pretože potrebujem ako keby dostať ten život tej červenej, a aj keď dokonca sa necítim dobre a som doma, tak si dám rúž, aby mi to ako keby zdvihlo náladu, pretože človek potrebuje farby. Betty Shineová, vlastne jasnovidka, ona zistila, ako farby vplývajú na človeka, áno? Takže aktuálne vidíte, že mám zelené tričko, mám rada čistú bavlnu, samozrejme, pretože polyester výrazne blokuje energiu a nedostáva sa nám, ako keby to nedýcha. Je to proste umelina, ďalšia habaďura, recyklované materiály. Proste snažme sa mať pár kvalitných vecí, nie plnú skriňu, ale ísť skôr na tú kvalitu. Takže mám zelené tričko a dajme tomu, Betty Shineová by videla, že v tej aure figuruje možno trošku viac zelenej, práve preto, že mám na sebe zelenú, áno. Takže Betty Shineová tvrdila, že oblečením môžeme posilňovať auru. Takže oblečenie je tiež dôležité, farby sú tiež dôležité a práve preto používam rúž veľakrát, pretože potrebujem farbu, potrebujem červenú, potrebujem život. Takže kupujme si kvalitné veci, nemusíme mať toho plno, ale proste jedna vec a kvalitná. Čiže asi takto. Čiže toto je, čo sa týka tieňov na oči a čo sa týka tejto kozmetiky, a samozrejme aj v biovýrobkoch sú rôzne habaďúry a treba to poskúšať, že ktorý nám dobre pôsobí, ktorý je lepší, ktorý je horší, ale ten rúž, keď som si dnes dala, tak som to hneď zavnímala, že áno, je to proste rozdiel, my sme si zvykli na niečo tak toxické. A toto sa týka aj jedla. A ľudia si zvykli na spracovávané potraviny, spracovávané cukry, áno, v týchto napolitánkach rôznych. Takže snažme sa čo najprirodzenejšie veci jesť. Dajme tomu, spracovávané mäso tiež nie je celkom OK. Sú to tie šunky, ktoré obsahujú dusitány, nitráty a neviem čo všetko. Všelijaké protihrudkujúce látky a neviem čo všetko. Takže tam to tiež nie je celkom OK. Ale keď si kúpime mäso, tak v čo najlepšej forme a najkvalitnejšej, samozrejme, pretože minule, keď som bola po dlhej dobe v Tesku, tak musím povedať, že niektoré tie mäsa tam vyzerali katastrofálne a išla taká dôchodkyňa, tam vyberala mäso, taká pani so synom, a oni boli úplne našavení, že Ježiš, tu je zľava, musíme to zobrať teraz 3, zoberaj toto. Vôbec sa nepozerali na dátum spotreby. A on hovorí, nie, toto je zelené, dobre, toto ešte môže byť. A ja som si hovorila, ty kokos, že vy to nevidíte, že to už nie je dobré. To už proste nie je dobré. A ľudia niektorí sú takí, že normálne im až zasvietia oči, že zľava, beriem. Ale proste nie. Takže ja som kúpila kačacie mäso, síce len
2 plátky tam boli kačacích prs, ale bolo to kvalitné, vyzeralo to dobré, mali aspoň zhruba žltú kožu, bolo to samozrejme drahšie mäso. O tom nie je pochyb, ale nešetrite na sebe. Toto nie sú dobré šetrenia, naozaj nie. Takže je to tak. Takže táto habaďura vlastne číha na nás zo všetkých strán. A ja nehovorím, že žijem úplne zdravo, tiež si niečo takéto dám, ako som aj hovorila, keď sme boli na kúpaliskách v lete, tak občas aj my sme si kúpili hotdog, áno. Je to tak. Ale myslím si, že dávka robí jed, že občas, raz za čas je to OK, ale permanentne toto dáva do seba, tak tam vám telo hneď povie, že toto mi nedávaj. Tak to sa nebudeme kamarátiť. Takže posilňujte telo vývarmi a takisto sú dobré aj tie rôzne semiačka, slnečnicové, proste, aké sú ešte, tekvicové sú veľmi dobré. Ja ich tu mám na stolíku nočnom. A večer, keď dorobím videá a idem ich strihať a editovať, tak zapnem malú lampičku, sadnem si do postele, dám si tam tie semiačka, pretože večer sa snažím už sa nevyjedať, už nie, pretože z toho sú veľké bruchá, ktoré sa veľmi ťažko zhadzujú, to už sa nechcem do tohto dostať. Ale semiačka sú super, pretože semiačka vám uvoľnia brucho. A čokoľvek sa bude diať, tak proste tie čreva budú priechodné, áno. Takže je to dobré aj pre ľudí napríklad, ktorí majú hemoroidy, potrebujú sa dostať do týchto semiačkoidných vecí. Samozrejme, je dobre si pridávať aj meď a zinok a bunkové soli, ktoré proste máme všetky, takže to je ďalšia téma. Ale už som sa rozhovorila, zase som sa rozhovorila na 17 minút, takže chcela som vám povedať, že rozdiely sú zjavné. A takto je to so všetkým. Pamätajte, že tie dobré výrobky nenájdete len tak v obchode pohodené na poličke so zľavou. Musíme ich hľadať a musím ešte povedať, že sú obrovské rozdiely. Takto keď si kupujem niečo cez internet a keď si chcem niečo kúpiť v obchode. Tie rozdiely sú neuveriteľné. Ľudia, ktorí neobjednávajú cez internet, robia veľkú chybu, pretože míňajú strašne veľa peňazí. To je proste... Ja som minule sa vybrala do drogérie a bola som ohromená tými cenami. Tými cenami prírodných olejčekov a takejto kozmetiky, takže proste... som kúpila úplne to nutné, čo som potrebovala a som si povedala, nie, toto musí byť ešte inak, objednám to cez internet. Takže, no je to drahota. Máme to také ako švajčiarske teraz. Sme stúpli naše ceny stúpli na úrovni švajčiarskeho západu, alebo ako by som to nazvala. Ako niekedy, keď bol komunizmus a proste potom prišiel Tuzex a ten lepší svet a vnímali sme, že Nemci majú marky a to je ten západný svet. No tak proste teraz máme západné ceny, ale si myslím, že kvalita zostala rovnaká. Takže toto bolo také zamyslenie krátke pre vás. Dúfam, že vám to pomohlo. Prosto tie rozdiely sú veľké. To je to, čo som chcela povedať. Majte sa krásne a nešetrite na sebe a seba láskujte sa. Bye bye.